Kadekto dnes nevidí dobre do diaľky alebo do blízka, ale dá sa zle vidieť aj do hĺbky. Pri niektorých zrakových poruchách sa ti môže stať, že nevieš dobre odhadnúť hĺbku. A tým nemyslím hĺbku vody pri potápaní alebo tak. Znamená to napríklad to, že nevieš odhadnúť, aký vysoký alebo hlboký je schodík alebo obrúbnik, ktorý sa pred tebou práve nachádza. Vieš, že je tam, možno ho aj vidíš, vieš, že je tam iba jeden, ale jednoducho nevieš, či má 10 cm alebo pol metra. Preto sa aj mne niekedy stáva, že ak kráčam niekde, kde to dobre nepoznám a zrazu je predo mnou obrubník, o ktorom si myslím, že to je len malý skok dolu, tak sa zrazu ocitnem o pol metra nižšie, pretože to bol podstatne väčší skok, ako som čakal. Alebo ak po tebe niekto niečo hodí, a tým nemyslím iba v zlosti alebo ako spôsob útoku, napríklad aj také loptové hry. Mne sa napríklad bežne stávalo a stále sa mi to aj stáva, že ak mi niekto niečo hodí, tak ja aj vidím, že to ide môjim smerom, aj načiahnem ruky, aby som to chytil. Aj som totálne pripravený celým môjim bytím a zrazu zistím, že som chmatol do vzduchu pár centimetrov pred alebo za tou vecou, pretože jednoducho neviem zrakom odhadnúť, ako ďaleko sa to odo mňa reálne nachádzalo. Alebo keď ti niekto niečo podáva, povedzme trebárs vizitku a ty nevieš úplne presne odhadnúť, kde sa nachádza ten tenký papierik. Vidíš, že je kdesi tam a vystrieš ruku, chmatneš a zistíš, že to bolo vedľa, tak chmatneš znovu a niekedy sa ti to podarí až možno na tretí pokus, takže to chvíľu vyzerá, ako keby si chcel toho človeka pohľadkať po ruke. A ak ťa to zaujalo, tak sleduj aj moje ďalšie videá. Snažím sa postupne odpovedať na všetky domnienky, mýty a kadejaké predsudky, ktoré môžu ľudia mať o ľuďoch so zrakovou vadou.